Dnešné video bude poriadne nabité. Pozrieme sa na prestupový boom okolo Juliana Alvareza, otáznik nad budúcnosťou Matisa Tella, Chiesu na odchode z Liverpoolu a mladý talent James McAtee, ktorý možno zamieri do Leverkusenu. Poďme rovno na to. Julian Alvarez po prestupe z Manchesteru City do Atletica Madrid ukazuje, prečo ho mnohí považujú za jedného z najkomplexnejších útočníkov súčasnosti. V drese Los Colchoneros strelil už 25 gólov a stal sa kľúčovým hráčom Simeoneho systému. Jeho pohyb medzi líniami, čuch na gól a schopnosť zakončiť oboma nohami aj hlavou ho stávajú medzi elitných útočníkov La Ligy. Fanúšikovia Atletika už teraz hovoria o novej legende. Alvarezovi sa podarilo niečo, čo sa nepodarilo ani Moratovi či Kúňovi. A čo je dôležité, konečne dostáva pravidelný priestor. Nie je len tieňom Haalanda, ale hviezdou, okolo ktorej sa točí celá ofenzíva Atletika. Tottenham a Mathys Tel, to je ďalší zaujímavý príbeh tohto leta. Anglický klub chce opäť rokovať s Bayernom Mníchov a pokúsiť sa znížiť dohodnutú cenu za francúzskeho útočníka. Tel je stále len 19-ročný hráč, no už teraz dokazuje veľký potenciál. V Bayerne však nedostáva toľko priestoru, ako by si želal, najmä kvôli konkurencii ako Kane či Sané. Tottenham vidí šancu a dúfa, že hráčova nespokojnosť by mohla pomôcť pri rokovaniach. Otázkou ostáva, bude Bayern ochotný ustúpiť alebo svoj talent podrží. Letné prestupy budú o tomto mene ešte veľa hovoriť. Federico Chiesa môže po 2 sezónach opustiť Liverpool. Podľa viacerých správ sú The Reds ochotní hráča pustiť za 17 až 22 miliónov libier. Chiesa, ktorý prišiel z Juventusu s veľkými očakávaniami, nedokázal v Premier League úplne presvedčiť svojimi výkonmi. Občasné záblesky, no časté zranenia a nekonzistentné výkony spôsobili, že sa jeho pozícia v tíme oslabuje. Záujem o neho má najmä AC Milano, ktoré vidí šancu oživiť jeho kariéru v sérii A. Okrem toho sa však objavujú aj ďalšie kluby z Premier League. Má 27 rokov, čiže stále má čo ponúknuť. Otázka znie, či to bude v Liverpoole alebo už niekde inde. A na záver mladý talent James McAtee z Manchesteru City. Ten je podľa viacerých zdrojov veľmi otvorený prestupu do Bayeru Leverkusen. Kontakt medzi klubmi vraj trvá už od januára, no zatiaľ sa nič konkrétne neudialo. McAtee však sleduje výkony Leverkusenu pod Xabim Alonsom a vie, že ide o ideálne prostredie pre mladého hráča. V Bayeri by mohol rozvíjať svoj talent podobne ako Florian Wirtz alebo Jamie Frimpong. A pre Manchester City by to mohol byť aj výhodný predaj s možnosťou spätného odkúpenia, ak by McAtee naozaj prerazil. Prestup, ktorý síce nie je veľký na titulky, ale môže byť veľmi zaujímavý v budúcnosti. Tak čo, ktorý príbeh ťa zaujal najviac? Alvarezové góly v Atletiku, budúcnosť Tella v Premier League, Chiesa a jeho možný návrat do série A, alebo McAteeho prestup do Bundesligy? Napíš svoj názor do komentára, nezabudni dať like a odber a my sa vidíme už čoskoro pri ďalšom videu.